Nazdar majstri, mám tu niečo z takej domácej výroby na nejaké podstavce alebo svietniky alebo stojany pre čajové sviečky. Už sa nám blížia pomaly sviatky, takže niečo takéhoto na nejaké aranžovanie sa môže hodiť. Som akože z týchto odrezkov dielni, čo som našiel kúsky, použil som akurát len tento Forstner vrták 40 mm, ten akurát pasuje na tieto čajové sviečky, ale ono to zďaleka nie je také pekné, ako keď je to použitý nejaký ten prírodný materiál. Toto je obyčajné náletová drevina, nie je tu nejaký hrab alebo niečo podobné, čo som našiel vyvrátené. Z toho sa dalo pekne narezať takéto kúsky, sú to dosť také rovné tie kmene a brezu tu som nemal možnosť, ale breza sa po nejakom čase vyzvlečie z tej kôry, tak toto je streknuté bielou farbou, biely Slovakryl, čo som použil airbrush pištou, lebo sa mi nejakú veľkú pištol to by bolo zbytočné použiť a mňa hrozne odraďuje to čistenie od tej farby a tuto v tom airbrushi tam je len trošička. Takto to vypadá, toto som musel streknúť 2 razy, lebo prvýkrát lebo je to vlastne prakticky ešte čerstvé drevo. Bolo to ošľahnuté zo pár razy mrazom. Na navrtanie tých otvorov, tak som hovoril, že som použil ten 40 mm Forstner, tak som mal problém, ako pri týchto odrezkoch pravidelných, tam to bolo šikované, že sa to dalo chytiť stolárskou svorkou, aby sa mi to nepretočilo, aby mi to nedalo po prstoch. Ale pri tom okrúhlom, tam už som mal problém, a nechcel som poškodiť tú kôru a na to, že je vlastne tá kôra ešte dosť čerstvá, tak som na dosku zo sústruhu prišroboval, lebo ono zhodou okolností tam má zo spodu 3 otvory vnútorné s M6 závitom, tak sa mi to dalo ľahko k tomu pripojiť. Tu sa mi náhodou stalo na tomto jednom, že vlastne tá jedna čelusť mi to utrhla. Stalo sa mi to aj na ďalších, ale sa mi to dalo napríklad odrezať. Takže už to bola nejaká tá cesta. Otvor som nerezal alebo nevrtal úplne celkom presne do stredu, ale išiel som podľa tých letokruhov, aby to nebolo také nesymetrické. Ten otvor mimo tých letokruhov, lebo to je na tomto pekné. Aj tu, čo som to strekol tou bielou farbou, tak tam stále ešte na tom povrchu je vidieť, tie letokruhy presvítajú. A tá farba je samozrejme matná a ono keď to zaschne, tak je to také drsné. Takže ono sa na to bude dať ešte nejaké dodatočné ozdoby távnou pištolou, tablietky alebo nejaké gorálky alebo ešte ďalší nejaký prírodný materiál. Toto mi ináč vznikli takéto velikánske až hobliny. Spravil som jeden takýto, len to som robil dosť nebezpečne. Je to na kapovacej pile zrezané a držal som to vlastne len v rukách. Ten druhý raz som to mal už v tej svorke, ale ešte to furt nebolo ono. Dá sa spraviť taký prípravok, aby to bolo bezpečné rezanie. A tuto, keď som to vrtal, tak to vyhodilo takéto riadne šupolie. Takže ono sa to dá tiež využiť ešte na nejaké zdobenie alebo niečo podobné, ako šikovným sa meze nekladú. Takéto len drobosti sa dajú spraviť z obyčajného náletového dreva, ktoré drevo je to mokré, isto to popraská, zvedavý v jakom štýle, že či dúfam, že to nebude na polky, keď je tam už navrtaný ten otvor, ako sa zmenší to pnutie. Ešte by som chcel povedať, že vlastne po tom Forstnerovom vrtáku, z vrchu keď sa to vrtá, mal som tento s HM plátkami. Takže tam sú vystrčené tie zuby,
tak sa mi stalo to, že na jednom mieste napríklad boli také odrezané tie vlákna, lebo oni rastú takto po dĺžke samozrejme. Tak som to začisťoval takýmto VR-ovým šmirglovým nástavcom do priamej brúsky, aby to bolo pekne začistené. A ten kontrast toho prírodného materiálu a s tým čistým rezom a s tým nástrojkom si myslím, že to je celkom pekné. Tento som spravil len taký samostatný. To len v jednoduchosti som chcel niečo takéhoto jednoduchého ukázať. Samozrejme, keď spravíme ten prvý rez a ideme robiť ten druhý rez, lebo ten válec je nepravidelný, tak si to musíme natočiť tak pohľadovo, aby to bolo kolmo, aby aj ten druhý rez bol kolmý, aby to nebolo moc potom zošitnúť. To je jediné, čo k tomu. Občas som používal túto malú vibračnú brúsku. Pokiaľ sa nejak moc netlačí na to drevo, tak ono to nezačne ani nejak horeť. Mám tam len obyčajný 60-zubový kotúč so striedavými zubami, taký univerzálny. To ako pre domáceho majstra, čo robí všetko možné, tak to je najlepšie asi ten kotúč. Ešte, aby som nezabudol, chcel by som pozdraviť milú sympatickú rodinku, ktorú som stretol minulý týždeň vo výťahu z hodou okolností. Zostal som zaskočený trošička. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. A sledovanie ďakujem a dovidenia.